A vy ste to nikdy zo žartu nikomu neurobili? Aha. Tak som vám do chlastu pridala a oprazovom, aby bola väčšia sranda. Tak ak je toto tvoja predstava srandy, ja volám Vilme. Nech jej vysvetlím, že patríš na psychiatriu. Vilma? Tá by to pochopila. Tá na rozdiel od vás vie, čo je sranda. Ja nemám slov. Vieš čo, sú isté hranice medzi srandou a niečím, čo sa volá debilita, ale tebe evidentne táto tenká čiara nič nehovorí. Dobre, OK. Mrzí ma to, spokojný. Alebo ja nemám právo na trápny fór. Ja byť Rebekou, tak ti vyškriabem oči. A ešte, že nie si Rebeka. Táto na rozdiel od vás pomerne dobre znáša. Ako si sa mohol chodiť, Filip? Ale predtým taká nebola. Blbosť, ľudia sa nemenia. Keby tam nebol mladý, tak som sa ráno dozvedel, že som sa s ňou v noci oženil. Vy už za to nevyhodíte? Keby sme mali dosť sestier, tak už dávno letí, ale zatiaľ nikomu neublížila. Zatiaľ. Toto si fakt urobila? Deň pred Rebekinou atestáciou, prečo? Lebo aj ty si chcela byť lekárka a teraz jej závidíš? Alebo takýmto primitívnym spôsobom chceš rozbiť ich vzťah? Tam, kde si ty začal, ja to dokončím. Mal by si mi ruky nohy boskávať za to, že ti pomáham. Alebo si myslíš, že to nevidím, že ju stále miluješ? Ahojte, už ste to počuli? Čo sa stalo s Vilmou?